Hosťom druhého klubového večera, ktorý sa uskutočnil vo Vranove na Topľov, sa stala hudobná skupina Smoky Revival z Prahy. Skvelí muzikanti prijali pozvanie Mestského domu kultúry a 1. májovú sobotu vystúpili pred vranovským publikom. Organizátori tak pokračujú v novom type podujatia, pre ktoré je charakteristická stolová úprava v príjemnom prostredí estradnej sály Domu kultúry s možnosťou občerstvenia. Snahou Mestského domu kultúry je vytvoriť podujatie nového typu pre strednú a staršiu generáciu, aby sa ľudia z nášho mesta mohli stretnúť v sobotu večer, posedieť si pri dobrej hudbe, pri vínku, porozprávať sa a vytvárať taký nový duch mesta. Počas 4-hodinovej hudobnej nádielky sa mohlo približne 130 hostí kochať nielen odvážnymi kostýmami a výrazným líčením umelcov, ale zvlášť ich majstrovským hudobným výkonom. Klubové večery ako novú formu zábavy, ktorá zahŕňa nielen kvalitné podujatie, ale aj možnosť vybrať si z bohatej ponuky jedál a nápojov, uvítali nielen jednotlivci, ale aj celé kolektívy. Je to hudba môjho mladí. Bol som párkrát na koncerte Smoky a Zuzi Quatro ešte v socialistickom Nemecku, v NDR. Takže vo mne to prebudilo tie spomienky na tie pekné detstva. Vranovskému publiku sa doteraz prezentovali revivalové hudobné skupiny Beatles Kladna, Suzy Quatro a Smoky z Prahy. Vlastně tu muziku má každý z nás opravdu rád. Já si myslím, že ty Smoky, to je opravdu taková klasika, že to se nemohlo vyhnout žádný generaci. Ak si budete chcieť zaspomínať na časy najväčšej slávy týchto legendárnych hudobných skupín aj vy, nezabudnite a zúčastnite sa 3. klubového večera. Raz mesačne v Mestskom dome kultúry je možné zažiť príjemný večer v sále so stolovou úpravou, s pohostením, v príjemnej atmosfére, s dobrou hudbou. Čiže občania mesta majú možnosť, miesto toho, aby sedeli doma pri televíznych príjimačoch, prísť sem, posedieť si, popočúvať hudbu, porozprávať sa. Z Vranova na Topľov pre televíziu Zemplín, Silvia Nusová.